0,21, nebo slunečka mi do toho trošku ide. Takto. Tak. Činka, papáš. Papáš ti má. Lidličkou či s lyžičkou. Zobni si. Tak, vidíš, ako sa naučím aj papať. Takýto pekný skosený dvorček máme teraz. Aj záhradku tam ďalej. Tu sú ešte vždy vajíčka, ale drozdinka už má 5 maličkých. Váčik je tam srdí. Autiská behajú. Tam viac konárikov, lebo malému na hlavičku rovno slniečko svietilo. Rozdinka moja. No vidíš, že sa nebojíš. Že sa nebojíš, ja ti neublížim. Neboj sa nič. Dal som ti tam ochranu proti slniečku, aby maličky dne. Ničilo slniečku, ona aj pomáha, aj žijeme s neho, aj za váčika. Tak aj ešte aj boskaj ho tak. Všetko územie. Jedno pierko. A kde je druhé tam? No, nemusíš sa báť nič. Neboj sa. Takto vidíš, ti môžem dať aj kamierku ku hniezdu a ty môžeš bývať, šoférovať, krmiť. Rozumieš? Neboj sa. Joj, a maličky by hneď s tebou išli do sveta. Hneď by išli tam do sveta. No poď naspäť, poď. Tak a šup do hniezdačka, no. Šup do hniezdačka, no poď, ja sa ti takto trošku odstúpim, poď, no. Vidíš, malý, to je beťar, aj ten sa chladí, vidíš, ako zobáčik vystrčil? Aj ten sa chladí, aj ty sa musíš chladiť, tak. Tam sú malinké hláňatka. A tak, ja som. Nie, aj to je krásne. Je tá hrba drevka, čo som pri prezidentových rozprávaniach takto ukazoval a kosil a hrabal. A už len kúsok treba tuto sa prebiť. Tak už som sa prebil. Čo to tam také vidím? Osinka, vizitku si odstránila, čo? Len ty hniezdočko. Kde si? No a ty to chceš všetko zjesť? Veď ťa roztrhne ty. No je chutilo ti. Chutilo ti a za to maj vymlátiš krídelkom, čo? Drozdina je, na ty všetko poješ. Šup na hniezdačko, tak a všetko poješ, čo tam položí. Ti dám vidličko pekne. Víš? Dal som jej ku hniezdačku pomaranče a nič, idem pozrieť do hniezda. A hniezdočko prázdne, takže nejaký dravec sa asi pohostil na mojich nebeských táčikoch, tak to vyzerá. Byl nejaký škodca, aj to je už na zemi.
zhodené bolo baze čiernej, som ich filmoval maličké, no a už tam nie sú. Nie sú. Nejaký štiky pojedú. Och. Pekné vtáčiky už na mojej kamere zostanú. A 3D si môžeme vytlačiť. Alebo nafilmovať do 3D filmu. Niečo ich zničilo. Boli na baze a už sú dolu na zemi. To je zázrak. Tieto mi ešte pôjčili. Niečo chodilo po sade a ničilo vtáčiky. Tieto chúďatka ma ešte žijú. Ešte žijú. Dúfam, že prežijete. Ako na filme. Tak. Isenko vonia ovocno záhradko. Rozum. Senko, pekné senko. Hniezdočko vtáčikov mojich. I tektonické dielko. Tu sa udiela nejaká genocída v prírode.